Každoročne na jeseň vrcholí jazdecká sezóna tzv. Hubertovou jazdou. Po ročnej prestávke sa v Holíči a v Kopčanoch uskutočnil už 6. ročník tohto podujatia. V spolupráci s jazdeckým a agroturistickým centrom Kopčany ho pripravili mesto Holíč a obec Kopčany. V otváracích fanfárach privítal primátor Zdenko Čambal v areáli Holíčskeho zámku zúčastnených jazdcov i návštevníkov. Svoje pozdravy odovzdal účastníkom aj starosta Kopčian Dušan Dubecký. V duchu tradícií potom predseda JEKu Stanislav Matulík prečítal jazdcom regule súťaže. Kto z ostatných jazdcov mástra predejde, alebo bez jeho povolenia, buď dobrovoľne, alebo nedobrovoľne, sedlo opustí a matku zem lúbať bude, nech pri večerním súde prísne potrestaní je. Posilnený kališkom pálenky sa vyše 30-člená skupina na čele s mástrom, sprevádzaná tromi konskými záprahmi, vydala na jazdu okolitou krajinou. Okrem štýlovo oblečených jazdcov mohli diváci obdivovať aj ďalšieho v pestrofarebnej uniforme husárskeho dôstojníka. Na trase vedúcej okolím Holíčskeho letiska do Kopčian museli účastníci prekonávať prírodné prekážky a predovšetkým prenasledovať líšku. Tu predstavoval jazdec s líščím chvostom pripevneným na ramene, opäť v podaní Hany Lasákovej z Prietržky. Po dojazde do areálu Kopčianskeho žrebčína čakalo na jazdcov to najdôležitejšie – ulovenie líšky. Organizátori vzhľadom k možnostiam mierne prispôsobili podmienky a účastníci museli hľadať túto trofej ukrytú v okolitých húštinách. Tentoraz sa ich šance zdvojnásobili. Ukoristiť mohli až dva líščie chvosty. Jeden z nich sa podarilo získať Martine Rozborilovej z Gbiel. Druhou úspešnou bola Jessica Jankových z Hodonína. Víťazkám prišli poblahopriať a odovzdať ocenenia primátor Holíča i starosta Kopčian. Rozlúčku s jazdeckou sezónou zakončil humorne ladený slávnostný súd s previnilcami, ktorí sa počas jazdy dopustili priestupkov voči regulám. Aj tohtoročnému podujatiu prijalo počasie. Organizátori veria, že podobne vydarená bude i budúcoročná Hubertova jazda, ktorá začne v žrebčíne v Kopčanoch a vyvrcholí v areáli zámku v Holíči.